Takže já vás tu vítám u nového videa, měl dneska balík od Kaja Hen, takže moc díky. A já jsem mu posílal, takže jak jsem viděl, mal docela radost si zjistit čo, tak uvidíme, čo bude dneska. Takže můžeme si to teda rozbalit. Tak, zde tomu máme otvorené, máme krásný grilík. Krásný grilík čierny, takže dobre, taký máš sused. No, môžeme si to rozbaliť. Čakať, tak, dobre. Špalíček snad se bude líbit. No uvidíme. Tak. Ty vole, lampa normálně, sadovka tady. Parádička. Tak to si odložíme. Tak to bude vyload, ne? Nic, nevadí. No, tady vidím. Tady máme kartony, tu je zase petardy, no není to možný. Ty vole, to je dobrý, vole. No ty vole, tak to váží, ty vole, to je dobrý bzučák, ty vole. Tak zvučák, zde máme zvučák, já to potom ještě ukážem. Ano, to je ta kamera, čo som ho žiadal. Tak zde máme kamerku, takú obrovskú, hej, troška je nakrivo, lebo tu je ten snímač. Toto neviem, či toto nechám, ale asi nie, to tam asi dole, ale ešte neviem. Ešte dáme to asi dole potom. No, ďalej, ja už neviem, čo tam je. Jej svet. Kámo mi poslal, vole, želvu, hej, ten dárček. Takže máme tu želvu, takúto peknú, hej. To už asi všetko, hej, krabica dobrá, to si asi nechám. Tak už som to dal dole, tento kryt je to asi lepšie, takže to tam asi dám bez toho krytku. Hej, takže, no, takže máme tu, ja to ešte tu dať do stredu a môžem si to poukazovať. Takže, poviem si to presaviť. Máme tu zvučák, ten asi čaká jeho renovácia asi až asi až na jar, pretože sa zimou to vôbec nebude robiť. Ďalej tu máme kamerku, to môžem namontovať asi cez víkendík, pokiaľ sa mi bude dať. Hej. Ja udám asi vymením, ja udám na garáž a z garáže presuniem tam, takže to bude dobré. Máš mu 4 kamery. Ďalej tu máme nejaký nákres, svetelko. Ja som myslel, že to je to kvalitnejšie sklo. A posledné tu máme želvu, konečne nemá toto popúkané, takže hen tu budem možno aj darovávať, ja neviem. Takže máme tu viac vecí, ako som si aj myslel. Túto kameru máme tu svetielko, máme tu želvu a pokiaľ to budem mať testovací káblík, mám tu testovací káblík, takže máme káblíkos a môžeme si zapojiť svetielko. Takže zatiaľ tak. Takže práve som zešil, že v tejto lampičke sa mi vyvliekol ten držák na tú objímku, na ten záky, takže mi to musí táto spraviť. No, takže kresba, nice. Želva, nice. Musím dať šroby nejaké, hej. Samozrejme len 2 dávam. To není problém, hej, dať nejaké retrašroby. Hukačka, kámo, neviem, jak sa to zavesuje, akože jak to tam privrtávali na tú stenu, až ako dobre. Povoliť toto bude paint teda, to bude teda zábavka až na jar. To pôjde zatiaľ na garáž, teda najprv to pôjde na test, no to oblankujem a no to oblankujem a sem dám fázu 0 a s tým zabzúčim a keď to bude fachčiť, tak to normálne dám do garáže a na jar sa na to vrhnem, pretože toto zime oplatiť sa renovať, tak to nie. No a kamerku dáme teraz sobotku, cez víkendík dáme na dielňu, hej, no vymením bez problémov, hej, takáto krásna. Ja neviem, čo to nerobia v strede, akože dole. Som zistil, že to je teraz rovno vlastne tá kamera. Ale je to tu v strede, ale však dobre, tá je aj tak väčšia, jak tá moja klasická, takže tá klasická pôjde vlastne na bazén. No a táto pôjde teda na garáž, hej, bude si mieriť, ale však je biela, tak to nevadí. Ale aspoň viac taká, no je proste väčšia, hej, takže tak no, aspoň bude lepší vás, no. Video vyjde neskôr, lebo nemôžem vám dneska 20. Možno, že to vyjde až cez víkend, hej. Pokiaľ sa mi podarí. Ešte to asi zostriam, alebo ja neviem, či to zostriam, alebo nie.
maximálne to spojím, ale však vyskúšam to zestriať. Takže zatiaľ tak, to je asi celé video, že miniatúra tam bude. Takže ja sa s vami lúčim. Jo a tá trúbka, to je ako dobré, toto. No, dobre, ja už radšej končím video. Takže ešte úloha do komentárov môžete mi napísať, ako sa pridržiava táto sirena, ako sa montovala, hej. Ako na stenu dávali. Takže svetelko, kamera želva, je dobrá, ako aspoň budem mať toto. Konečne nie popraskom, pretože ja ktorú mám, tak je popraskaná, hej, ona má. Tento tu celý krúžek má proste popraskaný, takže tu dám asi niekam, niekomu ju darujem. Lebo už teraz máme súťaž o jedno svetlo, ale kamarát ochorel, takže mu to nemôžem dať. No a teda, tak asi kamera najrychlejšie pôjde na miesto želva, neviem, tu taktiež asi dám do garáže, to tiež asi čaká renováciu. Ako neviem, môžete napísať do komentárov, či chcete vidieť renováciu znova želvy, podľa mňa to bude len taká rýchlovka, hej. No a toto teda ďalšie svetelko teda do dielne, hej. Dáme, neviem ako, ale asi na zazvuk nechám, však je to taká malička. A kamera, to je súčasťou kamerového systému. No takže to je asi celé. Kresbičku si dám krásne tu na poličku a menší balíček snáď sa bude líbiť. Líbi sa. Maximálne opravím žiarovku, je to vybavené. Aspoň mať lepší zároveň. Trúbiť konečne, lebo ja je takého suseda, on stále trúbi, keď vychádza z domu, tak budem mu môcť trúbiť. Lebo koľko to má decibel, ako dúfam, že to funguje. Lebo že on to netestoval, tak ja to normálne oholím káble, dám to na čokolády, na vagovky. Že mám nejaké, no nemám. Dám to na vagovky a normálne to pichnem do siete, keď to bude zvučiť, tak to vypnem, odpojím a dám to do garáže. Aby som to vlastne zbytočne nevytiahol, potom a nefungovalo by to, hej, takže buď sa chystám na renováciu, alebo to proste na okrasu dám. Takže zatiaľ tak, takže sa majte dobre, takže zatiaľ čau.